Darmo jednu. O, pan, vy můžete, dejte mi jednu, prosím vás. Jestli vám to pomůže. No, se natáhněte, dejte mi... No, ježma... O! Dobré. Koko. Nice. 0,1. Skúsim 5. Čo ti jebe? Krása. 2x 0,1. Dobre. 1600. Toto som presne chcel. Počkaj, skúsim ešte raz 5. Krása. Jeden. Pekne. Čiže to je jaká profitová bedňa? Zo 700 na 1000. Ja tebe, aha. Chcete stávky, če, či nie? Piče, prejebávam. Pičoviny padajú. Môže niečo poriadne padnúť už? Sračky. Už nie je taká profitová. Tri. Piče, môže mi ten karambit padnúť. Nice. Čtyri, dobre. To mi stačí, idem spraviť upgrady. Piči. Nice. Zajtra? No jasné. Sračky, sračky, sračky mi padajú. Tak rýchlo točí takto. Čo tebe dvakrát rolu by bol. Nice. Suvenír kejsky. A nič nepadlo. Čo jeden. Iba za 200, ty kokot.